Takže čaute, tu je Tomko 225 z kanálu Slovak LP a dnes tu máme ďalší diel zo Staničára. Dnes tu máme simuláciu, ktorú mám pomenovanú ako Kunovice a máme tu trať Luhačovice, Ujezdec u Luhačovic od bočkou na Mezdenice, Uherský Brod, Hradčovice, Kunovice, kde sa trať odpája na Uherské Hradište a na Ostrožskú Novú Ves, Uherský Ostroh a Veselý nad Moravou. No, pozrieme si, čo tu máme za vlaky. Dneska to máme opäť bez vyslu. Osobný vlak 14312 do Újezdu u Luhačovic. Odchod 12.42. Regina a tam na 14.311. Potom tu máme osobák 4308 z Bielnic do Starého Mesta u Uherského Hradište. Rýchlik 885 Hradišťan z Prahy do Luhačovic na 884. Taký kraťučký. Hlási sa nám tu z Uherského Hradišťa do Bojkovic Mesta osobný 4337. Ako môžem pozrieť, že či tam mám 4337 na hratu, ale nemyslím si. Nie, to mám Samsungy. To mám výčku na externom. Vyslo. Vyslo. Editor grafikónu. Kunovice 2015. Súbor, otevři. Kunovice. Otevřit. Spoje. Nemáme tu 4337. A nechce sa mi to tam dneska nahadzovať, tak budeme bez výslu. Lebo tam mám len pár vlakov o editor grafikónu. Pozrieme si, či sme si či som do Kolína nahodil ten rýchlik. Kolín, spoje. Máme IC-čko 547 tam. Dobre. Toto je taká pohodová oblasť. Tu není dokopy čo robiť. Tu náka veľa vlakov nejazdí. 41.14. Uherské Hradište Brno. Kunovice zastávka. Takže ide úplne inakade. Tak ho príjmeme. Nejde cez Kunovice, ide tadeto. Cez túto spojku. Na Ostrovskú Novú Ves a teda. No a keď nám zmizne 4308, tak sa nám budú dať prijať vlaky. Ďalšie. BTX 854 BDTN 756 a BDTN 795. Tu jazdia len takéto motoráky viac menej. No, môžeme spraviť súhlas traťový a 4337 spraviť na prvú kolaj.
A ďalej ho môžeme dávať. Všade po jednotke. No zatiaľ pohérsky brod postavíme cestu. Ak by náhodou sme z Deníc, to nám... Medzi tým hlásil hlas, či vlak. V 4114 môžeme stavať SEMO. Zatiaľ po ostrovskú novú väz. A tým, že tu tak často vlaky nejazdia, tak je tu občas celkom nuda. Neviem, aké dlhé bude toto videjko. 20 minút, pol hodinu. Vidíme. Uvidíme, ak sa podarí. Ale určite ste si všimli, že sa snažím častejšie vydávať videá.
2 000 denne. Tým, že to točím cez Bandicam, to nemusím ani dáko cez Movie Maker spracúvať, lebo sa to rovno v HDčku vyexportuje. Není to ani taký veľký súbor, tak v pohode. Aj keď poda, ktorý by ste určite čakali Microsoft Train Simulator viacej ako toto. Ale tak zase na druhú stranu, že keď sa inak nedá. Tak aj toto postačí. Čo? Posielajú mi tu blbosti cez SMS-ky. Ľudia, nikdy si neberte žiadnu pôžičku, lebo raz si nejakú zoberete a potom vám nedajú spoločnosti pokoj. No, 885 nám prichádza do Luhačovic. Tak si spravíme pre Prah lokomotívy. A ak bude dostupné zásobníku číslo vlaku, ktoré potrebujeme, tak si ho prečíslujeme. Chytro takto odpojiť. 757. 7507. Posun tam. Ľudia nech zatiaľ povystupujú a vybavím ho. Posun tam, posun tam. No, tieto simulácie sú spravené podľa reálu. Podaktoré sú fiktívne. Alebo neaktuálne.
Ja mám napríklad k tomuto simulátoru rozpracovaný grafikon k Brnu hlavnému nádraží. Lenže ako si môj voľný čas nedovoluje to, aby som ho dokončil. Dobre, postavíme mu cestu do Uherského ostrohu. Vidíte sami, že tu niečo robiť dokopy. Hradišťan na 884. Pripoj. A do 14:20 má Mašin víra pauzu. Ešte sa nedá prečíst slova na 884. Je tu len 14.311 a to nepotrebujeme, ten pôjde tam so 14.312. No a kebyže teraz ešte chce prísť nejaký vlak do Luhačovic, tak nemá kam, lebo na tejto tretej koleji, čo svieti červeno, čo mám červenom vysvietené, tak tam sa mi nedalo s vlakom nič robiť, proste. Také to tam iba ukázalo. A nie takto... A nie táto tabuľka, že CV odpoj, prípoj, otoč. No dobre, dneska len takéto kratučké video. Pre dnešok by to bolo všetko. Ak sa videjko
páčilo, tak nezabudnite zanechať like a ja sa budem na vás tešiť u ďalšieho videjka. Ahojte!